Dámy a páni, o pár dní sú tu voľby nového bratislavského župana a skutočne nie je jedno, kto sa ním stane. Mojím favoritom je Juraj Droba, ktorého veľmi dobre poznám. Je to schopný manažer a myslím si, že dokáže ako župan viesť župu tak, aby ste boli aj vy ako občania o mnoho spokojnejší. Chcem vás upozorniť na to, že môže rozhodnúť skutočne len pár hlasov v prospech iného, menej dobrého kandidáta. Juraj Droba, to je moja voľba a odporúčam vám, aby ste prišli v sobotu k volebným miestnostiam, aby ste zvolili práve ten listok alebo krúžkovali práve meno Juraja Drobu. Ďakujem.